Tak, pani manželočku sme odnesli do práce. Pozrite sa, ako krásne tu máme, milí priatelia, 9. januára. No niečo úžasné. Pozrite sa, tá vodička, jak tam tečia, ten zvuk. Nikto nikde, všetko len začína a máme už 20 stupňov, milí priatelia. 9. január. Úžasné, úžasné. Tenerife je krásne miesto. Teplúčko celý rok, to je proste žiadne starosti s počasím, milí priatelia. A keď trošku niekedy zima, maximálne 2-3 dní tu niečo prebehne a potom máme náspäť takto krásne. Aj to sa nestávalo len v takýchto mesiacoch, ako je október, november, december, január, február. A možno ani január, február už sa nestane, že bude búrka, to vôbec. Teraz nedávno nejaká prešla, ale to vážne. Tu nikdy neprší. To môžem povedať za 14 rokov žitia na Tenerife, priatelia. Krásne miesto, odporúčam.